Maria, Madre di Dio e Madre nostra. O Mária, Matka Božia a naša Matka, k Tebe sa utiekame v tejto hodine úzkosti. Ty si Matka, miluješ nás a poznáš nás. Nie je pred Tebou skryté nič z toho, čo máme na srdci. Matka milosrdenstva, mnohokrát sme zakúsili Tvoju prozreteľnú nehu, Tvoju prítomnosť, ktorá nám prináša pokoj, pretože nás vždy vedieš k Ježišovi, kniežaťu pokoja. Ale my sme stratili cestu pokoja. Zabudli sme na poučenie z tragédií minulého storočia, na obete miliónov ľudí, ktorí padli vo svetových vojnách. Nedbáme na záväzky, ktoré sme ako spoločenstvo národov prijali, a zrádzame sny národov o miery a nádej mladých. Ochorili sme na chamtivosť. Uzavreli sme sa do nacionalistických záujmov. Nechali sme sa vyprahnúť ľahostajnosťou a paralizovať sebectvom. Uprednostnili sme ignorovanie Boha, žili sme s našimi klamstvami, živili agresiu, potláčali životy a hromadili zbrane, pričom sme zabudli, že sme strážcami svojho blížneho i samotného spoločného domova. Vojnou sme zničili záhradu zeme. Hriechom sme zranili srdce nášho Otca, ktorý chce, aby sme boli bratmi a sestrami. Stali sme sa ľahostajnými voči všetkým a všetkému okrem seba. A s hanbou hovoríme: odpusť nám, Pane. V biede hriechu, v našich námahách a krehkostiach, v tajomstve neprávosti, zla a vojny, nám Ty, Svätá Matka, pripomínaš, že Boh nás neopúšťa, ale naďalej na nás hľadí s láskou. Túži nám odpustiť a znovu nás zodvihnúť. On sám ťa daroval nám a do Tvojho nepoškvrneného srdca vložil útočisko pre cirkev a pre ľudstvo. Z Božej dobroty si s nami a aj v tých najstiesnenejších zvratoch dejín nás vedieš s nežnosťou. Preto sa k Tebe utiekame. Klopeme na dvere Tvojho srdca, my, Tvoje drahé deti, ktoré sa nikdy neunavíš navštevovať a pozývať k obráteniu. V tejto temnej hodine nám príď na pomoc a potiež nás. Opakuješ každému z nás: nie som tu a zda ja, Tvoja Matka. Ty vieš, ako rozviazať spleť našich srdc a uzly nášho času. Vkladáme do Teba svoju dôveru. Sme si istí, že najmä v čase skúšky neodvraciaš zrak od našich prozieb a prídeš nám na pomoc. Tak si to urobila aj v Káne Galilejskej, keď si urýchlila čas Ježišovho vystúpenia a uviedla jeho prvé znamenie svetu. Keď sa hostina zmenila na zármutok, povedala si mu: nemajú vína. Zopakuj túto výzvu Bohu ešte raz, o Matka, pretože dnes nám došlo víno nádeje. Rozplynula sa radosť, rozredilo sa bratstvo. Stratili sme ľudskosť, premárnili sme mier. Stali sme sa schopnými všetkého násilia a ničenia. Naliehavo potrebujeme Tvoj materinský zásah. Príjmi teda, Matka, túto našu prosbu. Ty, hviezda morská, nedovoľ,
aby sme stroskotali vo vojnovej búrke. Ty, archa novej zmluvy, inšpiruj projekty a cesty zmierenia. Ty, nebeská zem, vráť svetu Boží súlad. Uhas nenávisť, utíš pomstu, nauč nás odpúšťať. Osloboď nás od vojny, ochráň svet pred jadrovou hrozbou. Kráľovna ruženca, prebuď v nás potrebu modliť sa a milovať. Kráľovna ľudskej rodiny, ukáž ľuďom cestu bratstva. Kráľovna pokoja, vypros svetu pokoj. Tvoj pláč, matka, nech pohne našimi zatvrdnutými srdcami. Nech slzy, ktoré si za nás vyronila, dajú opäť rozkvitnúť tomuto údoliu, ktoré vysušila naša nenávisť. A kým hluk zbrane neutícha, nech nás tvoja modlitba disponuje k pokoju. Nech tvoje materinské ruky pohľadia tých, ktorí trpia a utekajú pred ťarchou bomb. Nech tvoje materinské objatie uteší tých, ktorí museli opustiť svoje domovy a svoju krajinu. Nech nás tvoje bolestné srdce pohne k súcitu a povzbudí nás, aby sme otvárali dvere a starali sa o zranené a trpiace ľudstvo. Svätá Matka Božia, keď si stála pod krížom, Ježiš, vidiac pri tebe učeníka, povedal: hľa tvoj syn, tak ti zveril každého z nás. Potom učeníkovi, každému z nás, povedal: hľa tvoja matka. Matka, teraz ťa túžime prijať do svojho života a do našich dejín. V túto hodinu stojí ľudstvo vysilené a zmetené pod krížom spolu s tebou a potrebuje sa ti zveriť, zasvetiť sa Kristovi prostredníctvom teba. Ukrajinský a ruský ľud, ktorý ťa s láckou uctieva, sa k tebe utieka, zatiaľ čo tvoje srdce bije za nich a za všetky národy, ktoré decimuje vojna, hlad, nespravodlivosť a bieda. Preto my, Matka Božia i naša Matka, slávnostne zverujeme a zasvecujeme tvojmu nepoškvrnenému srdcu seba samých, cirkev a celé ľudstvo, osobitným spôsobom Rusko a Ukrajinu. Príjmi tento náš akt, ktorý konáme s dôverou a láskou, daj, aby prestala vojna a vypros svetu mier. Áno, ktoré vyšlo z tvojho srdca, otvorilo dvere dejín kniežaťu pokoja. Veríme, že skrze tvoje srdce opäť príde pokoj. Tebe teda zasvedzujeme budúcnosť celej ľudskej rodiny, potreby a očakávania národov, úzkosti a nádeje sveta. Nech sa skrze teba vyleje na zem Božie milosrdenstvo a nech naše dni opäť poznačí sladký rytmus pokoja. Maria, dona del sì. Žena, ktorá si povedala áno, na ktorú zostúpil Duch Svätý, vráť medzi nás Božiu harmóniu. Rozptýľ vyprahnutosť našich srdc, ty, ktorá si živým prameňom nádeje. V tvojom lone sa Ježiš stal človekom, urob z nás tvorcov spoločenstva. Kráčala si po našich cestách, prosíme ťa, veď nás cestami pokoja. Amen.
zaznie vám krásna mariánska pieseň v taliančine k nepoškvenenej Panne Márii. Hoci sme hriešni, sme Tvoji. Nepoškvenená Matka, oroduj za nás. Diváci, sledovali sme priamy prenos Vatikánu z tejto výnimočnej modlitby. Sledovali sme kajúcnú pobožnosť, v rámci ktorej prebiehalo aj spýtovanie svedomia, potom samotná sviatosť zmierenia, individuálne rozhrešenie. V závere sme boli svedkami úkonu zasvetenia nepoškvenému srdcu Panny Márie. Svätý otec František spolu aj s diecéznymi biskupmi, s celou cirkvou dnes celé ľudstvo zasvetil Panne Márii, kráľovnej pokoja. Nepoškvenému srdcu Panny Márie, pretože ako mariánsky cítelia veríme, že jej nepoškvené srdce zvíťazí. Že ona je tá, ktorá nám od kniežete pokoja môže vyprosiť dar pokoja, aby sa utišili zbrane, aby prestali konflikty, najmä v Rusku a na Ukrajine.